je úplne zlatý. Hej. Tento. Ten je zlatý? Tento. A, padol ti? Tento. Ukáž, aha, ten je pekný. No. Koľko ich je už? Neviem. Tak, 10, potom ide koľko? 11. Potom ide 12. No. Potom 13 asi. Potom 14. 14. 14. Čo je to? Mys. Myš, to ja viem, no dajú tam. Dajú tam, dobre, 15, 16. Ty malý čunčinko. 17, položil 17. 17 ich je? Asi. 18. 19. 20. Ukáž. No dosť ich je tam. Ešte tam sú nejaké? Áno. Činkovia. Koľko ich je tam ešte? Malý čunčinko. Malí čunčinkovia. To sa práve s nami prskne. Jau. Čo? Ona ma poškrabala. Poškrabala alebo kúsla? Poškrabala. Ukáž, koľko ich tam ešte je? Posledný. Posledný čunčinko. Ten je taký najladší. Ktorý? Kam si mi učiekol? Ty malý čunčinko. No daj ho späť. Kam? No tam, kde patrí. Dobre. Dokopy koľko ich bolo? Ja neviem. Si ich nerátal? Nie. 30? Asi nie. Asi nie. No tak. Mohlo by ich byť, tak približne. No, 20 niečo. Ťažko povedať presne, že, Dami? No. No, ťažko povedať presne. Čau. Sa nám otvorili dvere. Ja som skočil na hentú páku, potom sa nám otvorili takéto dvere. Take a tour. Káňa zožral. Viridiska.